po veľkej leteckej tragédii. Počul som plač, kapitán. Zostal nažive jediný pasažier. Babetko! Boli tam dve bábetka, dve dievčatka a zatiaľ nevieme, ktorá z nich prežila. Po 20 rokoch... Celý život mi hovorili, že som vnučkou Piera a Nicole Vitrelovcov, ale hlboko vnútri cítim neistotu. Sa sama rozhodne odhaliť pravdu. Musím zostaviť celý príbeh. Po páde. V piatok o 20:10 na Wow.